Melomi v roku 2003 popísal vraždu Josefa Gudába. Ukázal mi starší občiansky preukaz fotografiou muža a spýtal sa ma, či ho nepoznám. Toho človeka som nepoznal a neskôr som sa dozvedel, že išlo o Gudába. Karol Melo mi povedal, že ho dali dole, pretože ich pri nejakom obchode oklamal. Malo sa to stať pri nejakej chatke v Bojnej. Branislav Adamčo sa mi síce nepriznal, že on priamo strieľal, ale z viacerých zdrojov z podsvetia som sa dozvedel, že strieľal a som presvedčený, že strieľal práve on. Takéto veci sa nerobili za našich čias. Nikdy, aj keď bola vojna v podsveti, nezabíjali sa nevinní a vôbec nie deti. Nikdy som na nikoho nevypovedal a som už 17 rokov vo väzení. Konečne som si povedal, že už je tomu dosť a budem vypovedať o podsveti. To, že teraz vypovedám voči Melovi a Adamčovi, nie je nič osobné. Bol som gangster, ale nikdy som nezabíjal nevinných a deti.